imatrikulácia bola pôvodne slávnostným uvedením študenta na vysokoškolskú pôdu. Po zložení slávnostného imatrikulačného sľubu sa študent stal členom akademickej obce. Milou tradíciou v školstve sa stalo, že aj prváci na nižších stupňoch vzdelávacích inštitúcií svoj veľký deň neprežívajú len začiatkom septembra. Žiaden prvák sa nestane riadnym žiakom alebo študentom tej ktorej školy, ak neprejde tradičným slávnostným rituálom. V relácii Vyblednuté časom sme už imatrikulácie vysielali viackrát. Dnes uvedieme, ako boli prijímaní k štúdiu na strednej odbornej škole v Žarnovici prváci z roku 2011. Chlapci, vy nehovorte, že ste neboli na venčeku. Ha ha ha!
Pojďte na pódium. V našej relácii sme už vysielali viackrát imatrikulácie zo Stredného odborného učilišťa Drevárskeho či zo Strednej odbornej školy v Žarnovici alebo zo Stredného odborného učilišťa Strojárskeho z Hodruše Hámrov. Spočiatku to boli udalosti významné, slávnostné, neskôr viac zábavnejšie, najmä keď z nich nevyplývajú žiadne právne dôsledky. Tak tomu bolo aj 16. novembra 2011, kedy tradičnú imatrikuláciu odbavovala Stredná odborná škola v Žarnovici. A pokiaľ budú na javisku Kultúrneho domu v Žarnovici šantiť prváci pod dohľadom tretiakov a ďalších spolužiakov v hľadisku, priblížme si školský rok 2011-2012 na Strednej odbornej škole v Žarnovici. V tom školskom roku chodilo do školy 287 žiakov, prvákov podstupujúcich i matrikuláciu bolo 53. Študovalo sa v študijných odboroch mechanik počítačových sietí, pracovník marketingu, obchodná akadémia, umelecko-remeselné spracúvanie dreva a okrem toho v učebnom odbore stolár. Voľný čas mohli študenti tráviť v 15 záujmových krúžkoch. Na konci školského roka všetci žiaci prospeli, z toho 28 s vyznamenaním. Z 96 absolventov sa 54 zamestnalo. 12 odišlo študovať na vysoké školy, 5 odišlo do zahraničia, nezamestnaných ostalo 15 študentov. Ak by sme z celého radu aktivít a prezentácií školy na verejnosti spomenuli len prvenstvá, tak to bolo prvé miesto chlapcov v obvodnom kole v cezpoľnom behu, prvé miesto v okresnom kole olympiády z nemeckého jazyka. Vôbec najlepší výsledok ale dosiahli študenti Pavol Beňo, Tomáš Belan a Richard Šopoň, keď v celoštátnom kole stredoškolskej odbornej činnosti v odbore tvorby učebných pomôcok obsadili s replikou gravitačného katapultu druhé miesto. Veľké je ešte ráno! Venim da se istakli,
pomalu, čo ešte ma všetko si dáte na sebe. Pomalu, čo je ho, čo ma. Riadne, riadne, rozvíjam si. Daj mu to, Kubičku mu daj všetko. Nebrám sa, normálne stoj. Hoci čím ho. Vo mňa bude pomocný. No vidíš to, tu máš ešte. Bude s teba načo. Pán Čechy za potlesk a prajeme všetkým.